Predstavujeme moderné baliace pracovisko od Servicebalu, ktoré zrýchľuje a zjednodušuje proces balenia tovaru. Základom je baliaci stôl vybavený praktickými doplnkami s možnosťou rozšírenia o ďalšie technológie. Na prevoz a prípravu menších zásielok v sklade slúžia vychystávacie vozíky. Ponúkame viac variantov, napríklad s výklopnými schodíkmi alebo v uzamykateľnom prevede. Vďaka ním máte všetko potrebné vždy po ruke a balenie ide rýchlo od ruky. Náš baliaci stôl obsahuje množstvo šikovných prvkov, ktoré šetria čas aj námahu. Odvíjače fólií uľahčujú ručné ovinovanie tovaru. Poličky a držiaky zabezpečujú prehľadné usporiadanie obalového materiálu. Celé pracovisko je možné jednoducho prispôsobiť vašim potrebám. K stolu je možné integrovať mnoho baliacich zariadení, ktoré ešte viac zrýchľujú proces balenia. Stroj Fillpack vyrába mačkané papierové výplne priamo do krabice s tovarom. Dopravník a lepička kartónov zabezpečujú plynulý presun zásielok a ich spoľahlivé zalepenie zhora aj zdola. Stroje na výrobu vzduchových vankušikov produkujú výplne priamo na pracovisku do zásobníka, odkiaľ sa odoberajú podľa potreby. Na dizajnové a zároveň praktické balenie slúži systém GEAN, esteticky perforovaný papier, ktorý chráni tovar podobne ako bublinková fólia, no pôsobí oveľa elegantnejšie. Baliace stoly aj kompletný sortiment obalového materiálu nakúpite v e-shope eobal.sk. Potrebujete baliaci stôl upraviť na mieru alebo doplniť o automatizovanú technológiu? Kontaktujte. Radi vám navrhneme riešenie presne pre vaše prevádzkové podmienky.